Čaute, moje meno je Mandragora Ušata a ja vás vítam pri ďalšom Slenderovi, konkrétne verzia Elementary, čo je základná škola. Keďže Slender rád unášal malé deti, ktoré radi mizli za jeho pomoci, tak vznikla táto verzia hry. Základ je nájsť 8 medvedíkov. Konkrétne to už jen točiť druhýkrát, keďže prvýkrát sa to posralo všetko. Á, prvý macko, ahoj, ahoj. No, a hra môže začať. Dačo tu prasklo? Bum. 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 You can't hide. Nemôžeš sa mi schovať. Alebo skryť. Keď už sme tak spisovne povedať. Aha, ďalší macko. Macík, poď sem. Niekto ho nastokol. Na kôl hanebnosti. Aha, tabuľa, tabuľa. Sa pick up si, no. Kill boys. Aha, tu sa daj zvonka. Ja si musím ísť zvonka, musím ísť zvonka. Troch. Ah! Ježiši Kriste. Oh, hajzel, tam bol vo dverách. No takže no. Ide za mňou. Ide za mňou, ide za mňou. Poď za mňou, Slenio, poď. Ježiš, tu je krv. Zajebaná dláška, toto. Ja vím, že ja krv velice dobre znášam, ale zajebanú dlášku ne. Kde si ide? Á, ideme vonka, poďme sa. Načal si vzruch. Vzruch, aj vzduch, predýchať. Blin, ide za mňu? Nejde za mňu. Dobre. Tak on ma obehol. Tu by mal byť niekde macko. Áno, detičky, áno. Tamto, vpredu je macko. Áno, vidím ťa, krásny si. Počkaj, zoberiem to takto bokom. Takto bokom, to sú majú nejaké posúvacie tie stoly. Aha, vidím mu. Á, vidíš mu, nie. Dobre, troch macko by sme mali. BUM! BUM! Keep out. Dobre, fuj. No. Hra je... Ježiš, tam bol vo dverách. Hra je veľmi zaujímavá. A... Pre slabšie povahy veľmi nie. I will find you. Čo? Nie za mňou? Nie, otočí sa obiežda za mňou. Aha, ďalší macko. Macík, poď sem. Máme polku. Ježiš, to je niekoho hlava. Bože, ten musel trpeť. Naďalej, čo tu? Nie si. Dobre. Slíďo, píďo. Nie, nič. Aha, niekto tu bol nastoknutý na kote. Asi sme našli hlave telo. Ohoho! Slepá ulička, na druhej strane macko. Dúfam, že nebude za mňou. Dobre. Ešte mi tri majú tri macíky.
Jo, poďme preč, poďme preč. Som na dobrej ceste. Utekať, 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 bež, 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 on ma chytil, ale na prvý krát, no to teda druhý krát som zozbíral 5 macíkov z 8, takže myslím, že to je úspech, takže nezabudnite, ak sa vám video páčilo, zabudnite dať like, okomentovať, prihlásiť sa k odberom a zaďme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne, čaute!